Kam sa hrabujú naši politici so svojimi dlhými tlačovkami? Mexický prezident Andrés Obrador od svojho nástupu do úradu každý pracovný deň usporadúva ranné tlačové konferencie, ktoré sa v sledovanosti vyrovnajú populárnym telenovelám mexickým výborným. Prezident ich usporiadal už vyše 500 a niektoré trvali aj 3 hodiny. Kým hlava štátu o tlačovkách hovorí ako o boji proti dezinformáciám v médiách, kritici tvrdia, že relácia slúži k propagande a útokom na jeho kritikov. Tak či onak, milióny Mexičanov si doteraz nenechalo uísť ani jeden diel tejto prezidentskej telenovely. No nie, sú politici, ktorí majú veľký talent na rečnenie. Však Fidel Castro mal vraj 6-hodinové prejavy. To je pravda. To je niekoľko telenoviel. Ale niektorí politici neradi hovoria, lebo skrátka na to treba mať talent aj chuť. Aj čas. Začať aj čas, samozrejme. No ale tak ten čas už každý vrcholový politik si nájde. Keď má tento talent. Daj tam Pellegriniho teraz. Ja som počúvala prednášku jedného významného psychiatra, profesora českého, ktorý hovoril, že ak si chceme zachovať duševné zdravie, nemáme sa pozerať na správy a nemáme sa pozerať na tlačové besedy. No ja sa na tlačové besedy pozerám, ale vypínam zvuk, pretože viem presne, čo by som sa tak mohla dozvedieť a čo si oni povedia. Ale zase ľudia sú takí, ktorí počúvajú aj ten zvuk. A ak sú takí, že ich to strašne rozčúli a nemôžu potom spať, tak mám pre nich dobrú radu. Nech spia cez deň. No, Oga, toto je hlboká myšlienka. Ja s tebou súhlasím, ale niekedy, a dosť často, takmer vždy, zase keď počúvaš takú tlačovú besedu alebo besedu istých politikov, tak musím priznať, že ťažko nájdeš zábavnejší program a niečo smiešnejšie. Ako to. Takže dá sa to aj takto vnímať. Zase tieto telenovely mali niečo do seba. Veci to zober. Prvých 200 dielov sa spoznávali, sa zamilovali. Druhých 200 dielov ona rozmýšľala, či si ho vezme. Ďalších 200 dielov chystali svadbu. Potom seba, sa dosvedeli, že dieťa, ktoré majú vlastne, že sú brat a sestra, že ho nemôžu mať. To krásne veci sú tam. Na konci on jej dal ten prsten, do toho prehltla, zomrela. To sú krásne veci. Alebo sa rozviedli, alebo vieš, a ten si zobral tú. A potom prvých 100 dielov bolo, že sa spoznávali. A tak vidím, sa že sledujete. Do nekonečna. Vidím, že poctivo sledujete. Inak, ja k tomuto len krátko, že istý v kolektíve nie práve najobľúbenejší šéf si našiel na dverách takú cedulku, to sa mi veľmi páčilo. A bolo na nej, že cesnak predlžuje život, Viagra milovanie a kreten pracovné porady.